Čaute, tu je Maťo a ja vás vítam pri sledovaní 4. epizódy na hru Clash of Clans. Takže v minulej epizóde sme sa pripravovali na Clan War, ktorá skončila aj tak neúspechom. Takže tu si za chvíľku pozrieme, ale najskôr vylepším hradby na level 2. No, takže zaútočíme si v tejto časti a teraz sa pozrieme na tú Clan War. Takže moje mesto vôbec nebolo zničené, ale spravil som zaútoky. Prvý som dal na dvojku, ale dal som iba 82%. Úplne tesne. Takže ja som tak zaútočil, ako som aj vravel vám už v minulom dieli, že som dal blesky level 4 na Air Defense level 5 a drakov som pustil hen tam pekne. Tí zatiaľ celkom úspešne išli a až dokým nedošli k Town Hall. Potom keď došli k Town Hall, tak tam mali problémy a tam už druhá RDF-ka ich úplne zničila. Škoda, lebo mohlo to byť aj 100% a keby sa tí drastočka lepšie rozmiestnili, tak sa to dalo úplne ľahko. No len čo už. No, takže pozrieme sa ďalšie, tam troška tikšie hlas a tu som utočil na trojku a zasa 80%, ale iba jedna hviezdička, takže toto, aké zlé to muselo byť. Takže zase som blesky použil, zničil som aj Archer Tower, tam som pekne pustil drákov, zrýchlime to troška, prvá Air Defense je zničená a tá druhá nám zase spravila neplechu. Tá úplne zase všetkých teraz poničila a ďalšieho dráčika a tak ďalej. Král sa dlho držal. Ten tam aj pomohol troška viac, aspoň peňažteky troška získať. A to posledného draka, no proste zabili. Takže aj toto bola jedna hviezdička, takže úplne, keby som dal obidva 3 hviezdičky, tak možno by sme aj tú Clan War celú vyhrali. Takže úplne som z toho nešťastný a mohli sme vyhrať kľudne. No takže sme Clan War prehľarali a takže úplne to je zlé, som to pokazil. Takže ideme si zaútočiť a vôbec nevadí, že máme ešte 10 hodinový štít, takže ideme niekoho si vybrať. Napríklad aj tento kľudne. Počkaj, ten má Mortal, tak radšej nie. No mám len Barbarianov. Môžeme ísť aj tohto, to je jedno. To pošleme všetkých. Tak, super. Aspoň jednu hviezdičku nech dajú, ale myslím, že dajú aj 3. Lebo ich je dosť, až jedného môžeme pustiť. Ešte tu majú Voidler, Hood, aj tam. Takže som zvedavý, že to stihnú. No už máme jednu hviezdičku, 52 hviezdičky. Dobre, kanón zničený. Cez hradby sa preborávajú barbariani. Barák zničený. Elixir Collector. Army Camp. A ešte posledné 2 domčeky pre staviteľov. No všetci idú na jeden. Ale máme 2 minúty, takže poďme tu určite stihneme. Takže môžeme si to kľudne takto zväčšiť. A čakať. Takže 94%, takže čaká nás znova ďalšia Clan War a tu vám budem chcieť ukázať aspoň jeden live útok. Ak sa mi to teda podarí. Ak nie, tak zase to rozobereme takýchto v replay. No. Takže posledná budova, som zvedal, že to stihnú naďalej, určite to stihnú, keď je minúta 40 do konca. Ako to divne vyzerá, keď bežia. Ako prasce, také ružové sú. No výborne, takže to je 100%, výborne, 15 trofejí, není zle. Super. Takže dám robiť vojakov rovno. Barbarianov. Tu dáme znova Barbarianov. No, zničíme si toto, nemusíme. Máme rovno na 2. A za chvíľu budeme mať všetky hradby na levely 2. No, takže máme 549 trofejí. Druhá bronzová liga, áno. No, takže ako vyzerá na to náš klán, máme 28 členov a myslím, že to celkom v pohode, takže
Týmto sa s vami lúčim pri tejto dnešnej časti, dúfam, že sa vám páčilo, ak zanecháte like, budem veľmi vďačný. Takže majte sa krásne, ahojte, čau.